Takže ja sa volám Stanislav Počají, pochádzam z Bratislavy a blízkeho okolia. Hudba, ktorú hrám, je poväčšine hudba, ktorú som zložil, čiže moje skladby a prípadne niektoré iné upravené jazzové, popové skladby a bossanovy. K hudbe som sa dostal tým, že som vyrástol v baptistickom zbore, kde bola všade hudba, bol tam mandolínový orchester, bol tam dychový orchester, bol tam spevácky zbor, mládežnícky, a tomu proste sa nedalo vyhnúť, takže ja som začal hrať na gitaru a na gitaru hrám od svojich 14 rokov. Do tohto projektu som sa prihlásil, pretože som si vyskúšal hranie na ulici, kde môžem prezentovať hudbu, aká sa mi páči, ako sa mi páči, kde chcem. Takže je v tom veľký kus slobody. Je to vlastne taký mostík, taká skrátka k ľuďom, ktorí možno by nikdy sa s tým, čo robím, nestretli. Ten najlepší zážitok bol, keď išla okolo taká mamička, ktorá mala v kočiku postihnuté bábätko, ktoré sa tak nesmierne radovalo z hudby, akože úplne sa trepotalo ako rybička. Väčšina skladieb, ktoré budem hrať, sú moje skladby. Mám v repertoáre aj klasickú hudbu. Hraním na ulici by som si chcel zarobiť trošku na projekty, ktoré mám pripravené, rozrobené a ktoré by som chcel nahrať v štúdiu. Takže to je taký jeden druh podpory a crowdfundingu alebo takého získavania zdrojov. Budem veľmi rád, keď podporíte mňa a moju hudbu. Teším sa na vás v uliciach tohto mesta. Dovidenia.